ali sem zabril. A plavak, ja ne bi tam. Je to povžiš. Zdigoval sam, mislom sa nevyspol. Jožko, ty ber mi, rozepni tento, oni budú parvo, dole. Ináč, daj tak, aby bez strobu. Slovne to ja. Si krátky to ukázalo, keď oni, Jožo, Peťo bol chvíľku u mňa, tak cez video to pustil. Lebo mala Slava chcela vidieť, tak... Môžeš tam hodiť aj komentár, že čo práve robíš. Nerad. Ja to potom s hudbou ešte, vieš, spojím. Mal by som, vieš, povedať, po dlhé roky chodím na ryby. Postupuj. Aby zatiaľ som nič nechytil. To kľudne povedz. A používaš kozmody. Takéhoto šikovného pomocníka, ako je Josip z Rumunska, to je klobúk dolu. Tak. Dobre ma zaučil. Aj takého neviem, ako som ja. Daj sem nežer sám. Pozrite sa na tohto chlapca. Je tu 2,5 minúty. Pozrite sa, čo má v ruke. Toto bude mať aj do 12 v ruke. Takže čokoládový čávo, hej? No, je to on. Teraz si ho dali. Takže toto je taký stojan na... Takže toto je stojan na udicu. Zázračné maskičky. Šťuka zváč. Tak zvedavý som, čo na tieto zázračné mastičky chytíme dneska. Iba žrev mu. Rev mu, jak zvyčajne, veš, také niečo. Ale tak vy už ste užili liek protireumatický dneska. Sa mi zdá. Ja Jožo iba chcem, hej? A toto sú tie rybiska, čo sme nachytali na ipli. A tento im tam nahádzal kostné červy, že by nezdochli od hladu. V dobedňajších hodinách. Nie, že práve si nainštaloval čo? Oceľové lanko, hej? Oceľové lanko už som doma nainštaloval. Teraz na čo tam sa používa to oceľové lanko? Plný kút šťuka má tvrdé zuby. Silom by prehryzla. Takže oceľové lanko je... A čo? Podľa čoho vyberieš teraz rybu? Podľa ničoho, čo teraz som asi najviac páči. Ešte by som nemal tá malička polfajnová. Takže zvolíš menší model, hej? Ešte tento stredný by som chcel teraz zo začiatku. Uvidíme, ten väčšiu dám na plavák. Zo 10 karasov. Takže rybku môžeš... si utrel do sucha? Lebo budeme ju mastiť. Aha. Môžem z druhej strany? Ako zo 10 karasov? Lebo sa karasy berú na kilo. No. Čo teraz robíš? Popíš to? Ponad kožu. Aby sme jej neublížili. Mať. Na čo sa berú vravíš? Na kila, lebo ich veľa. Uh-huh. Tak tam sa, neviem, 3 kilo môže teraz sa vzať. Na kvalátu, na tresku. Takže dvojháčik, hej? Uh-huh. Točiť rybník dookola. To asi spravím pár exteriérov. Tak aj interiéry, nielen exteriéry. A trošku dáme mastičky. Trošku jej pomôžeme. Takže to je dáka taká vábička, hej? Áno, vábi, vábi. Nepichuje. Hneď vám to predvediem, ako to zdôrazní vo vode farbu vody. Zavrite. Ja som pomoci, ja som asistent. Ja som kuchni. Na kuchni. Zahrýzim sa. No, pozrieme sa do vody. Ježko, tu tam je, vonom je polystyren. Má
Máme tu lípku, ale tá mastička to spraví. Výborný oblak mastičky. Pán kameraman, poďte ďalej, že by dáko vám nezakvatil kameru a hodil do vody. Nemusíte mi vykať, vieš. To je klasika, to my si točíme pre seba. Hej. Vyhoďte na kameru. No tam. Tak čo to je na konci? Je to obyčajný polystyrén. Takže to treba blíž. Tak prečo je údicu? To je výrobok Slavrus na nie, kde, tu. A necháme podkopenú cieť. Po zubách. Ešte to je, tu som mal vygrevať. Som ti dal dobré olovko. No a to by bolo po chlebe, keby Peter doniesol kameru a my večer budeme zubáčiť toho do... alebo čťuku. To by bolo na kamere. Podarilo si? Aspoň by si videl... Akože prvý tvoj úlovok, hej, na papieroch. Nie. To je tejto sezóny? Tejto sezóny. No. Tak to bude zaujímavé. Hneď tam hodím aj dátum. Aj čas, dobre? Tak to bude iba taká skúška správnosť. A nám napíš to úvod. Ale Markem do toho. Nerob si nič z vetra. Ale oblaky sú takto, no riadne. Niekto by povedal, že bude dneska pršať. Ja dúfam, že nie. Niekto je závislý na drogách, ale tento chlapec na sladkostiach. Je tam teda štúpnosť. Je. Tam je. To je zubač, toto je štúp. Čo je hlavu trošku? Takýto hačik sa chyti. A minule, keď si spomínal tie dva zábery, tak si tiež použil tieto vábičky, či to si ešte vtedy nemohol? Mal. Len som mal zle spravenú údicu. Takže dneska, keď dačo bude, tak už prakticky, teoreticky by bolo možné dačo chytiť, hej? Ďakujem za pozornosť.
Takže druhú návnadu posúvame na iné miesto. O kúsok ďalej. Nebude na dne tak. Takže príprava ukončená, hej? A teď si dáme šariš. Takže príprava ukončená zhruba o 8 hodine. Lebo za nejakých 3 sekundy je 8 hodín, podľa všetkého. A teraz už len relax pri šariši, hej? Tak. Ja mám otvár, že ste nevraveli. Nepotrebujeme. Vidno? Kde je? Dobre, takže jedna návnada. Priblížime týchto. Thank you.
Naozaj neskočil ešte tu. Thank you.
za tú dobu, čo sme tu neboli, čo sa udialo? Čiže vás som preadoval. Nič. Napetili si dačo dobre? No, 21 minút máme všetkých záberov zatiaľ. Pohoda. Zašetri kameru. Ešte máme času havadeť. Ešte máme 72 minút. Na baterke. A sme iba pol hodiny tu chytáme ryby. Je v pohode. Nie je na chvíľu kamera? Nie, je vovodová, hej, teraz. Do tohto pohľadu je vovodová. Tak len normálne sa rozprávajú, ja by som na chvíľu. 67 minút. To odložíme. Toto nám vôbec neprijalo, lebo celý celičičky neviem, prší. Kedy ste štartovali na túto akciu? Kedy to ráno? Okolo 7 ráno. Okolo 7 ráno a tiež už to bolo strašťou, hej, bolo to nepríjemné ani do rána. Kamaráde. Ale tu mám časom, večer bude fantastické, keď ste povedali, že sme... Ukáž mašinu. Hrávam ti. Vidno, že Peter je starý rybár. Ale či je zopier, či sa jadá. Takže to vieš, že malá rybka stiahla takto, lebo... Môže byť, ale predtým neurobila to. Ako malá. Ale aj teraz trošku si to. To by bolo vidno, keby si vyťahnul rybku, by bola asi pohľadná. Á, to nezbadáš nič, kdeže. Už keď ju zlapí malú rybku, už ju nepustí. Hej? Už ju nepustí. Už ide s ňou preč, tedy. A keby to bol zúbač? A je tam nižšia voda. Nesvieť, lebo mám zapnuté teraz nočné videnie. Teda ja svietim, ty nevidím vody sa. Preto bolo stiahlo spávať. Ty kokso, ale má odhryznuté z chvosta. Je zdochnutá, nie? Vidíš, chvost má dohryzený. Za čo zabral na ňu? Zasvietil ju ešte sem na ono naplávať. Ale to je tu. Pozri, ja rôzny mal bazný. Vidíš to? No. A je to jaká omračená. Trúma. Ešte ale slabo. Dačo bolo. Dačo bude. Znamená to, že treba nahodiť ešte. Dobre, je ty tak? Svieť kameru, ja nebudem svietiť potom. Kde je rybka? Vo vode. Na čo si uvodil do vody? Či čo som? Tak do hlavy. Vybereš jednu? Hej. Kde je to ono? Dám to sem. Ktorú malú, veľkú? Väčšiu. Takže väčšiu. Kiera to bude? Neboj sa. Píšta, živo a ešte ako? A už to nemajú. Kurva, fix.
Kde si? Kde si? Nie, ty to je tu. Vyzvihoď. Aj moje. Keď je živa, pozri. Čo? Á, mám ho. Darmo sa hážeš? No, darmo. No, ty dosil. Nie, dosil. Мостичку. От хвоста йде, чо? Чо? От хвоста йде, чо? Чо йде от хвоста? Ігла. Щука. Щука. Щука йде до глави. Že by to bol zabral zubáč? Až bola dole nižšie pri dne, tak možno aj zubáč. A sa pichol na tom onom, tak vniekol. Na čom? Na hlačku. A pichol, ak išiel od chvosta. Čo keď na tieto ocele veľanka dali ona? Odchod Express do Arturu je Radio Express 15.19. a 24. každú sobotu. Počkaj, počkaj, počkaj. No, dobre. Dobre. Peťa z Lučenc. Svietite mi do očí, kľúci. Nájdete si prosím ďakujú. To má lampa. Ďalšia príprava? Zvykať sa silný čas. Ale tak toto treba točiť akcie, no čo mám na začiť, jo? A keď bude dať akcie, že chytí mu dačo a už nebude čas? Neboj sa, 48 minút máme ešte pre nahrávanie. Joj, tak to je dobre. To len keď je svetlo zatnuté, tak nemáme, ale teraz keď ježa svieti s tým, tak nemusím ja používať toto, vieš? Musím to riadne prepísať. Slavo, nemáš tu ešte jednu lampičku? Toto je svetlo poriadne.
taká najzjúšia. No moja. Facka sa sama. Neodpadlo ti to da deňde? Tam, tá ostrovka. Kde si dalo jeho zóny? To je policíra. Tak počkaj ešte tiež. Dám tam tú svietiacu tyčinku. Vidíš ho? Nie. Ty? Ani. Toto nie je naplavačak. Nie. Tam sa ja no. Yes. Takže teraz je nalomiť tyčinku. Vidíme ju už, svieti. Fantázia. Je to hotovo. Už žiari. Fosforov. Prosím ťa, držiu a nestratí, hej? Jasne. A nestratí, lebo keď spadne, tak ho uvidí. Jasne. No toto svetlo budem teraz potrebovať. No. Takže 22 hodín, 1 minúta, 3 sekundy. My sme ostali na bani sami. Premiestnili sme sa na iné miesto. Odstrihni to, čo to budeš tu robiť? Či to sa dá dedu? Takže má dobré zuby. Píci vám. Tento? Potiahni. Ťa zaškrtí, no. Ide frajer. Prasky, prasky tam, keď to svetlo. Keď to pustí, čo sa stajú? Máš tie kačky, vydaj si. Čo? Dva kačky. Ja nie. Na nich. Čo je ty tam? Žičky. Žičky tam nie. Žičky si tu daj, myslím. Žičky si tu daj, myslím. Á, ale môžem, že to nepovíš.
sú. Ale tu sú, to viem. Tu sú, aha. Čo tam skladujú? Staty. Neviem, na čo si ho skladal. Na čo si ho skladal? Tu mu zavadzaj, tak kopy. Tu máš nožičky. Ty si strkol do neho? Už sa mi nespal. Olovku nechceš? A to čo bude? To nebude svieť? Co? Tak pokladení. Čo tam máš? Pridanú. Môžeš položiť. No to je to, čo vidíš. Môžeš vypnúť. Teda by aj lampa spadla. Daj to na zem. Polož to dolu. Ja to svietím do očí? To tam je, ale nevidím. Už toto mi takéto svietím. Kačiku. No vieš, koľko stojí tá halogénka? 1000 korun. No nie, kúpi kameru za 30, či za 20. Vyhaj na tačať aj ole. Každý verí. Ja aspoň ti ty každý verí, keď vás. Ty vidíš poriadu. Budeme trhu. Ty to kus problém naviazať vlastne. Nebudem si to. Tu máš dožničky. Tak ako to môžu svieti. Ejo, 12 ide. Ešte ide. Hercický to? Láskajú. Po 12. rovnú? No nie, dač tak, vlastne 12. cel si mi to. Pozerávaš po čo? Nie. To je dobrá relácia. Nevidel si ho ani raz? Pozri si ho. Aspoň poučím. Ježko. Teraz vám takým svetlom svietím, čo vy nevidíte. Vidíš také červené vpredu na kamere? No. To je infrak. Točíš to? No.